Hoci som na ceste transformácie už celkom dlhú dobu, stále mi niečo chýbalo. Nerozumela som si v určitých veciach, svoje deti a môjho muža ani nehovoriac. Prihlásila som sa do kurzu Žiť svoj dizajn s Danielkou Bederkovou a úplne mi otvorilo nové dvere do nového krásneho života. Zrazu som pochopila viac, čo mám ísť, aká je moja cesta, kde práve neísť a prečo sa mi dejú určité veci. Takisto som porozumela, akým spôsobom sa napríklad majú rozhodovať moje deti či môj muž. Pochopila som, že určité veci sú nám proste dané a my ich môžeme prijať tým, že ich pochopíme, porozumieme im a tým pádom môžeme fungovať a žiť spokojnejší, naplnenejší život. Tak neváhaj, ak si na nejakej ceste, kedy sa možno nevieš rozhodnúť alebo ti niečo nedáva zmysel, určite sa pridaj do tohto kurzu s Danielkou, pretože robí to láskyplným, nádherným spôsobom, kedy odpovie na akúkoľvek zvedavú otázku a vždy ochotne odpovie. Ja som tu našla odpovede, ktoré budem žiť celý môj život. Ja neskutočne ďakujem za to, že som si Danielku pritiahla do môjho pola a že bola mojou súčasťou istú dobu. Myslím si, že sa stretneme ešte ďalej. Ďakujem krásne.